Kategória SOM sa blíži do konca, potom si dáme tú malú 10 minútovú pauzičku a budeme pokračovať v kategórii HARD. Kategória SOM sa blíži do konca, potom si dáme tú malú 10 minútovú pauzičku a budeme pokračovať v kategórii HARD, ktorá už je úplne posledná kategória tu. Na tomto oprovdovom zraze tu v Ruštine, chalani, to naozaj resko. Zatiaľ majú naozaj chalani krásnu jazdu, ide im to výborne, tak budeme im držať palce, aby tak dobre pošli zdárne do cieľa. A teraz toto naozaj obľúbeného povolata. Všetci odskakujú, aby sa nezašpinili. A chalani prichádzajú do cieľovej rovinky, do cieľa. Časom je ten. Ale druhého kola, čas majú celkom pekný, tak dúfajme, že to aj ostane. Ďakujem za pozornosť. A teraz odskáči. Ah!
chalani. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.